Čo je tvoj najväčší konkurent v Bratislave? Z hľadiska fitiek. Vieš čo, ja keď to poviem tak, nechcem povedať, že hlúpo, ale tak na rovinu, tak vlastne ja som sa nikdy nepozeral na konkurenciu, čo sa týka toho, čo ponúkajú a akí sú. Proste ja som nastavil nejaký koncept, nejaký segment a tie roky a skúsenosti mi ukázali, že tým ľuďom sa to páči a že je to žiadané. Nehovoriac o tom, že to miest, kde sme není, tak máme dopyty a máme ponuky, prichádzajú nám, tuto máme prázdny priestor, nechcete spraviť, alebo prídete sem a tak ďalej. Takže myslím si, že celková tá značka už dostala nejaké také povedomie, že sme niečo, nechcem povedať, na vyššom leveli a možno ponúkame niečo neštandardné, nie nadštandardné, možno nadštandardné, ale neštandardné v porovnaní s ostatnými projektami, kde do určitého bodu, kedy sme to robili, to neponúkal nikto. Teraz už samozrejme sú nejaké projekty, ktoré kopírujú to a to, ale nikdy to nie je napríklad takých rozmerov. Čiže nepovažujem aktuálne za konkurenciu asi nikoho. Ako